Zľavy budú plné produktov, ktoré si nikto nekúpil na Vianoce a novoročné oslavy. Pri tej kabelke mi napadla táto slovenská tvorba, ktorá môže byť nosená naprieč celým rokom. A je vyrobená z vrchnákov z plechoviek. V zľavách teraz často vidím aj tieto oblekové vestičky, sú celkom náročnejšie na styling, ale ak si na to trúfate, tak je veľká šanca, že ak ju nenájdete u ocina v šatníku, nájdete ju niekde v sekáči alebo na Vinted. Ja by som šla hneď do tejto označky Nehera. Po výpredaji som našla aj takéto upletové vesty, ktorú ak by som chcela, podporím niekoho, kto to robí s láskou. Najprv som si myslela, že k týmto plyšovým veľkým taškám ani nenájdem peknú alternatívu. Ale rozumiem tomu, že sú praktické a táto ľanová verzia z Ethic Boutiku by sa dokonca hodila aj do môjho šatníka. Aj karované šáliky sú v zľave, samozrejme z toho najlacnejšieho materiálu. Nie je to pre každého, ale ak máte jednofarebný kabát a je to niečo, čo vás vystihuje, v secondhande 1981 nájdete nádherné alternatívy z vlny. Na tie ale to káro nemôže byť mikrotrend, však Burberry to je klasika. Lenže ja hovorím o šáloch, ktoré sa túto zimu vyskytli vo fast fashion obchodoch, kedy práve fast fashion žije na tom, že si berie rôzne prvky alebo celé dizajny od dizajnerov a do rôznych high fashion značiek a premienia to na veľmi krátkodobé sezónne mikrotrendy, ktoré už budúcu sezónou budú iné. Ja som pred rokmi objavila čaro balaklavy, ktorá mi nahrádza aj šál, aj čiapku. Mám už niekoľko rokov túto a milujem ju. Pekné balaklavy má aj slovenská značka Buffett Clothing. A Ethic Boutique má praktickú verziu z biobavlny.